Nie, nedávajte tie hore. Veď čo je skrývajte? Veď normálne... Ale čo je na tom, more? Á, môj skrývate sa. Neseď mi A to do všetko bude počuť teraz, jebči na to všetko. Ale dá do toho hudbu. Nedá, nedaj hudbu do toho. Uvidíš, jak... Čo? Ale daj aj seba do toho. Aj ty sa daj. A ty sa daj. Černý kokot. Ja som jeli. Barbaš ako dosku. Mikrobo. Jo! Daj ty seba do pič tvor. Ďuso! Ďusi! Ďusi! Otvoril si koko. Čo je do piči? Čo No, vylívaš? udrel si mi Ty koko? Čo? Raj si udrel papu do bude rád. Ja. Meň ma len nem Uvidíš, dneska ti tak pojebem matier. Daj hudbu do toho. Milujem ťa, Zuzana, myslím o tebe od rána. Aj Goja, chceš na piču? DJ Sopi! Mušklo DJ. A môj koko, chceš? Vyber. No i Bude na YouTube. Dobre. Jo, Buzerán si, tak vyber si. Sopi robola, čo? Do piči, ty kokot. Čierna duša ide. One, pozrite, aký má bicykel, oný Sopi. Bicykel, pozri, bike. Ja. Policia ide. Ja sa zídu dobiť chlapca na tom aute do piči. Hudbu aj tak tam dá hudbu. Blízka daj. Blízke tvári teraz. Kam bol? Hanák, Somar, čo je na tom more? Ja. Somar. Tak Robo urob tú onu. Ale nebolo to. Dáme hore, níbe. Robo, Urobuj tú onu. No. Jebeš? No. Ja, urobím aj ja. Tak urobím. No urob prvé ty. A ojebeš ma. Neujebe. No budem ja ďuchom čimaný. No. Ale No, a No daj jeho. Urob aj každý na guru. Daj to, dám hore a potom dám Urob toto. aj A takto sa to bude. Stačí, brácho. Pozrite, onde to je zabijak Teraz, cigánsky. keď to chcem stopnúť, tak ktoré dám? Toto. Aby to uložilo? Nie, to dáš Nie. pauza. Toto, to dole. To. Nie, to. Aby uložilo. To dole, more.